Wild Metal Country je hra od dnes už veľkého štúdia Rockstaru, ktoré vyrába série ako Red Dead Redemption, GTAčko a sú tvorcovia originálnej logickej hry a Lemmings. Od tejto firmy by som chcel do budúcnosti urobiť recenzie aj na ostatné hry, no dnes si predstavíme jeden ich zabudnutý klenot. Wild Metal Country, skrátene VMCčko, je akčná hra, v ktorej ovládate jeden malý tank. Prirovnal by som ju k novšiemu Death Stranding, aj keď v hre nenájdete filmové cutscény a ani nič nedoručujete. Jednoducho ste sám v postapokalyptickom svete a musíte cez zložitý terén nazbierať v každom leveli 8 ukradnutých jadier, ktoré stráži nepriateľ. A práve pohyb a prekonovanie terénu či hľadanie cestičiek mi túto novú Kojimovú hru najviac pripomenulo, aj keď sa jedná o úplne iný žáner. VMCčko vyšlo v máji roku 1999 originálne na Windows a vo februári nasledujúceho roku sa portovalo aj na Dreamcast. Ja som sa medzi týmito dvoma verziami rozhodoval. Na Dreamcast hra išla vo vyššom framerate a lepšie sa ovládala, predsa len kto hral hru na klávesnici dá mi za pravdu. A PC verziu som mal problém spustiť. Nakoniec som si vybral PC verziu, kde bolo vyššie rozlíšenie, no zamknutý framerate na 20 fps. Po čase som si ale zvykol. Ďalej prišlo na rad ovládanie. Ak máte joystick alebo gamepad, hrajte na ňom, pretože na klávesnici je to dosť zlé. Pohyb je rozdelený na numerickej klávesnici. Opäť poviem, že sa na to dá zvyknúť, no ja som hru hral na joysticku a bolo to tak pohodlnejšie. A oveľa presnejšie, pretože presný pohyb budete potrebovať ako soľ do kuracej polievky. Dosť problémov vám bude robiť natáčanie hlavne za pohybu a strieľanie, preto si to čo najviac uľahčujte. Zamrzí, že VMCčko nemá žiadne intro ani videá, ktoré by navodili atmosféru sveta, či skôr svetov, v ktorých sa odohráva. Budete jazdiť na povrchu troch planét systému Therik, v ktorom sa stroje vymkli kontrole. Z planét vyhnali ľudskú rasu a sami ich obsadili. Vy budete musieť ako človek pomocou tankov získať späť kontrolu nad planetami a nájsť ukradnuté jadrá. Takisto nehrá žiadna hudba, čo ma mrzelo asi najviac. Zvuky sú na druhú stranu veľmi kvalitné. Levelov je na každej planete 9, takže celkovo ich je 27. V každom leveli máte rovnakú úlohu, no hra vám vôbec nepovie, čo máte robiť, preto zo začiatku môžete byť stratení. S tankom sa v leveli spavnete a musíte nájsť a dopraviť späť 8 jadier. Jadrá stražia nepriatelia alebo veže a neskôr ich nájdete v silovom poli, ktoré musíte najskôr vypnúť s likvidovaním veterného generátora. Ak už získate nejaké jadro, je dobré ho ísť vrátiť späť do jedného zo 4 checkpointov, ktoré sú na mape. Keď ho odovzdáte, po smrti ho už nestratíte a keď zomriete, respavnete sa u posledného checkpointu. Radar máte priamo na obrazovke, keď sa hýbete a je super, že je vyznačený sever a podľa neho sa môžete ľahko orientovať. Váš radar má určitý dosah a vidíte v ňom ako nepriateľov, tak jednotlivé jadrá. Neskôr budú nepriatelia používať rušičku, ktorou vám radar vypnú. Budete to poznať tak, že začne hra šumieť. Je to otravné vozidlo, ktoré musíte nájsť a zneškodniť. Ak vás nepriateľ poškodí, opraviť sa môžete buď tým, že zoberiete zelenú časť, ktorá z nepriateľov vypadne, alebo jadra, tie doplnia takmer celý život. Alebo si zavoláte aircom helikoptéru, ktorá vás príde opraviť. Helikoptéra normálne chodí po celom leveli a v určitých častiach zhadzuje zbrane. Tie si môžete senzorovými mínami označiť a na radare ich budete vždy vidieť. Po čase začne byť stále sa opakujúca hrateľnosť unavujúca, pretože nič iné celú hru nerobíte, len hľadáte a zbierate jadra. Jednu planetu, čiže 9 levelov, prejdete za približne 5 hodín, takže celú hru môžete prejsť do 15 hodín. Každá planéta prináša zmenu prostredia. V prvej sa budete pohybovať skôr po piesku, druhá prinesie šmykľavý ľad a sneh a na poslednej si zajazdíte na červenom, akoby marťanskom povrchu. Hra ma občas bavila, občas nudila, preto je najlepšie si hranie dávkovať po častiach. VMCčko má výbornú fyziku, jazda, prekonávanie prekážok a strieľanie je výborné. Autori sa vám snažia po celú hru prinášať nové zbrane a nepriateľov, no nakoniec toho je málo, pretože levely pôsobia strašne prázdno. Keby tu bolo viac úloh, ktoré by ste mohli plniť, rovnako otvorenosť levelov moc nepomáha hrateľnosti. Viac sa mi páčili tie levely, ktoré boli uzavretejšie a mali hlavu a petu. Veľakrát sa vraciate späť do levelov, ktoré už ste odohrali, len sa zmení denná doba, takže ich odohráte v noci alebo cez hmlu. Zo začiatku si môžete vybrať z 5 rozdielnych tankov. Prvý Rhino bol aj v demo verzii a s ním som odohral prvých pár levelov. Každý tank sa líši v rýchlosti a sile panciera. Potom som si vyskúšal zeleného Bulldoga, ktorý mi prišiel rýchlejší a vedel lepšie výjsť kopec. Manté plocha je výhodou že vás nepriatelia menej často trafia.
A výborne sa s ňou strieľa, pretože je nízka, no keď sa preklopíte, musíte čakať na helikoptéru. Roadrunnera som moc nepochopil, ako s ním niekto dokáže jazdiť. Výhodou je, že sa nikdy nepreklopí, na druhej strane sa s ním nedá moc jazdiť do kopca. Mojím obľúbencom sa stal Cheetah, čo je najrýchlejší tank a nemal problém výjsť aj prudší kopec. No je len na vás, koho si vyberiete. Keď prejdete hru, otvoria sa vám všetky nepriateľské vozidlá. S každým tankom môžete otáčať hlaveň. To sa dalo nastaviť aj na joystick, no hlaveň sa vracala späť dopredu, preto som používal joystick a klávesnicu. Všetky tanky okrem Roadrunnera sa môžu prevrátiť a to sa vám bude stavať často. Preklopiť sa späť môžete vystrelením do zeme, to vám ale uberie časť života alebo si zavoláte helikoptéru. To zase príliš dlho trvá, hlavne keď ste v súboji. Nepriatelia sú zo začiatku jednoduchí, sú to totiž statické veže. Prvou je väčšia, ktorá strieľa obyčajné strely a najlepšou taktikou je, že sa k nej priblížite a obídete ju. Nedokáže strieľať v 360 stupňovom uhle. Potom tu je väža, ktorá na vás bude hádzať výbušné barely a tu môžete vidieť parádnu fyziku. Keď sa vás tieto barely dotknú, dokážu pekne poškodiť váš tank, inak aj vy ich budete môcť používať ako prvú útočnú mínu. Dajú sa použiť na nepriateľov pod vami, ak ste na kopci alebo keď vás prenasledujú. Nepriatelia ale nie sú tupí a nepôjdu za vami samovražedne cez mínové pole. To platí aj neskôr, keď získate magnetické či skakacie míny. Magnetické na vás budú hádzať otravné nepriateľské mini helikoptéry a je ťažké im ujsť. Skakacie míny som moc nepoužíval, pretože ignorovali nepriateľov a väčšinou sa chytili na mňa a bolo nemožné im ujsť. V 7. leveli druhej planéty budete musieť prejsť koridorom a veže na vás budú zhora hádzať práve tieto míny, ktorým neutečiete. Najčastejšie budete používať základnú zbraň, ktorá má neobmedzenú muníciu. Naučiť sa strieľať a niekoho trafiť je zo začiatku ťažké, aj vďaka výbornej fyzike. Druhou zbraňou je modrá strela, ktorá sa odráža. Využijete ju hlavne proti cieľom, ktoré sú od vás ďalej a na rovnom povrchu. Tretiu zbraň som si obľúbil, je to v podstate taký samopál na krátku vzdialenosť a dokáže rýchlo zničiť aj ťažšie tanky. Štvrtá zbraň je artiléria. Musíte ju vystreliť do vzduchu nad nepriateľa, aby mala nejaký účinok. Náboj sa rozdelí na šrapnely, ktoré pomaly začnú padať dole. Je účinná hlavne na statické ciele. Piatou zbraňou sú navádzané rakety. Tie tiež musíte vystreliť do vzduchu a sú dobre na lietajúce jednotky. Tie začnú otravovať od druhej planéty. Napríklad v 5. leveli vás budú stále prenasledovať. Dajú sa zabiť aj prvou zbraňou tak, že začnete cúvať a budete sa ich snažiť trafiť. 6. zbraň je najsilnejšia raketa z celej hry. Nájdete ju už v 6. leveli na prvej planéte a dobre s ňou mierte, pretože jej budete mať vždy málo. Jej výhodou je veľký splash damage. Poslednými dvoma zbraňami je magnetická raketa. Tu som vôbec nepoužíval, no proti vám ju bude používať znášadlo na posledných dvoch planetách. Raketa vôbec nepoškodzuje, skôr vám rozhodí ovládanie a prevráti tank, takže nemôžete bojovať. Poslednou zbraňou je teleport. Vymeníte si pozíciu s nepriateľským tankom. Ak zomriete, stratíte všetky zbrane a premiestnite sa u posledného checkpointu. No stratené zbrane si môžete ísť vyzdvihnúť. Máte neobmedzený počet životov, preto hra nie je moc ťažká. Bossovia ma príjemne prekvapili. Nájdete ich vždy v poslednom leveli jednej z troch planét. V prvej piesočnej budete musieť zničiť troch obrých minotaurov. Už keď uvidíte ich obrys v diaľke, začne všetko dunieť. Tieto monštra po vás pôjdu nekompromisne cez mŕtvoly. Našťastie nemajú veľkú presnosť a budú po vás strieľať len so základnými strelami a magnetickou raketou. Dajú sa ľahko zničiť tým, že budete cúvať a strieľať, alebo vyjdete na kopec a zvyšky ich začnete kosiť. Potom musíte zničiť aj ich telo, aby z neho vypadlo jadro. Keď prejdete hru, môžete tento kolos ovládať. Je to najsilnejší tank v hre a len tak niečo vás nezničí. Vy naopak s ním môžete doslova prechádzať nepriateľov. Druhým bossom na ľadovej planete bude MZ-ská loď. Tá sa nebude hýbať a má len 3 veže, ktoré sa dajú ľahko zničiť. Posledným bossom na marťanskej planete budú 3 veľké vznášadlá. Sú najsilnejším nepriateľom v hre, pretože na vás budú strieľať navádzané rakety a okrem toho okolo nich lietajú menšie drony, ktoré sú dosť otravné. Najlepšou taktikou je cúvanie a krúženie okolo nepriateľa. Plus si natočíte hlaveň a v pohode ho kosíte a ani jeho nastrojované rakety vás netrafia. Zamrzí, že po skončení hry vám napíše len krátky text, že ste získali všetky jadra, vyhrali ste nad strojmi a získali nad nimi opäť kontrolu. Žiadne záverečné video ani fanfáry.
Wild Metal Country po vydaní dostávalo rôznorodé známky. Dreamcast verzia z toho vyšla ešte horšie, priemerne hra dostala 52%. PC verzia na tom bola oveľa lepšie, našli by ste tu aj 8 a 9. Kritici chválili 3D grafickú stránku a zábavnú arkadovú hrateľnosť. V roku 2004 ju na svojich stránkach Rockstar uvoľnil zadarmo. Dnes sa z ich stránok už nedá stiahnuť. VMCčku inak odporúčam. Je to zábava, no pripravte sa na to, že budete celý čas robiť stále to isté, takže sa môže dostaviť stereotyp. Môžete ale vyskúšať aj multiplayer cez LAN, ktorý je vraj veľmi zábavný.